Hynula iba 20-ročná Michaela, obletelo koncom mája celé Slovensko. V Trebišove sa dnes konalo prvé súdne pojednávanie s 30-ročnou vodičkou, ktorá tragédiu spôsobila. V krvi mala viac ako 2,5 promile alkoholu a podľa najnovších informácií aj 4 tabletky diazepanu. Keď Miška vchádzala do zákruty, netušila, že oproti nej sa rúti opitá vodička. Nemala žiadnu šancu zareagovať. Volajte takto policajtov. V podstate žiadna šanca na život. By to asi neprežil nikto z nás, keby tam sedel namiesto nej. Zistenia hladina 2,55 promile alkoholu v krvi. Osobné stretnutie obžalovanej a pozostalých sa na súde nekonalo. Opitá šoférka je na PN-ke, súhlasila s procesom bez jej prítomnosti. Nemajú to svedomie ani na ten súd predstúpiť a podať výpoveď ohľadom tej veci. Pojednávania budú akože bez nej. Podľa výpovede pred vyšetrovateľom sa na nehodu vôbec nepamätá, spomína si iba na niektoré okamihy. Ja viem, že som nič nejedla. Nejedol som ani deň predtým. Vypila som 0,4 dl pohárkov v počte 3 kusy, pokiaľ si pamätám, ale vlastne neviem presne, koľko som toho vypila. Pozostali doteraz márne čakali na prejav akejkoľvek ľútosti nad smrťou Mišky. Viníčka nehody ich ani raz nekontaktovala. Vôbec ani listom, ani ústnym, ani nejakým iným podaním. Pani obhajkyňa, poskytnete nám Ja sa s bulvárom nebavím. Strašne nešťastná, že k takému niečomu došlo. Nikto si ani nevie predstaviť, čo vnútorne prežívam, čo sa týka ľútosti nad touto smrťou. Kým pozostali túžia po konci procesu a pripravujú sa na najťažšie Vianoce v živote. Opýta vodička ich stráviť doma, keďže ju nedávno prepustili z väzby. Senát dospel k záveru, že dôvody väzby obvinenej možno nahradiť použitím inštitútu dohľadu probačného a mediačného úradníka. Obdobie bude ťažké. Musíme sa s tým zmieriť, no je to bolesť na celý život. Z Trebišova Peter Sabo, televízia Joj.